Je to hudobník? Nie. Je to športovec? Nie. Nie je to hudobník. Moderátor? Je to moderátor? Nie. Tak potom je to, to je... Je to človek? Trošku to upresním. Je to showbiznis, ale je tam ešte jedna zložka. Tak by to mohol byť tanec ešte napríklad? Tak skúsim tanec. Tanec to nie je, ale je tam prienik ešte jedného odvetvia, ktoré nejako voláme a často sa na to pýtate. Marián, skús ty. Je to niečo súvisiace so zábavou? To je ten showbiz tam skôr, ale zábava ako taká skôr komik, nie. Komik to nebude. Je to redaktor, by to mohol byť teoreticky v televízii. To je taký showbiznis, spravodajstvo, to dobre, dal, tak, dobre, tak. Ale tu je ešte predsa len také. A kto ide? Nie, ty ideš, Zuzka. Je to spisovateľ? Nie je to spisovateľ. Mm-mm. Ale Marcel, je to umelecké odvetvie? Je to, áno, ten prienik je umelecký. Je to niekto, kto je súčasťou výroby nejakého programu? A programu nie. Aj, aj, máme... Lebo tam mohol byť scenarista, režisér, hej, čiže ano. Toto máme nie, von. Nie kamera, nie režia, nie moderovanie, ano, nie spievanie, ale nie hranie. Ale televízna práca? Ešte by to mohla byť móda. Keď sa Zuzka pýtala na to, na no. spisovateľstvo, je to istý druh umenia, ale nemyslím toto umenie. Ešte to môže byť výtvarné umenie a môže to byť móda. Áno, a výtvarník kto by mohol byť? O, takých známych je dosť, ktorí je tu ešte pravda. Aj neboli. No. Dobre, ten prienik je práve cez ten módny priemysel. Je to, no, umenie tak, tohto typu. Aspoň tu tak. Fero tu bol. Fero bol. Boris tu bol. Mohol by tu byť Boris Hanečka, tu nebol. Nebol vôbec Boris Hanečka. Je to módny návrhár teda? Áno. Môj návrhár navrhol niekedy šaty pre pani prezidentku. Áno. Je to Boris Hanečka. A zároveň Hanečka. Aj pre Emiliu Vašariovu na plese vo dvere. Tak si dajte do už krabočky, áno, lebo je to Boris Hanečka. To bolo ľahké. No nebolo na to ľahké. Na konci už. Na konci už. Chvála Bohu, nie sme Taliansko ani Francúzsko, už to lebo nemám by toho bolo zorientované. Ale taký jemnúčky prienik pomoci dobre priznávam, ale v tomto prípade veľmi cielene. A Boris Hanečka. Vysvetlíme to, Boris, lebo nie každý možno vie, že si obliekal pani prezidentku. No tak už vie, teda. Áno. Čaute. Aha, tak ešte aj obliekáš, hádam. Ešte obliekam, áno. Ešte obliekáš, pani prezidentku. Ešte ma je treba. Neobliekal si niekoho na Betliari náhodou? Ale obliekal. Pani ano. Hovorila, veľmi sa tešila, hovorila, že takéto šaty. Áno, áno. A čo, čo na Betliari? Zofiu Bosňakovú. Šeredy. Pardon, Šeredy. Pardon. Oni si umýlia trošku. Zofia Bosňaková bola teplička nad váhom. Prepáč, som si zbytol mena. To boli iné postavy. A modný dizajn, modný guru dokonca ti hovoria, modný dizajnéri, tak sa to správne hovorí? Tak hovorí sa to v týchto zemepisných šírkach. Ty si to samozrejme aj študoval. Mnohí o tebe vedia, že si správny muž na správnom mieste. A modný dizajn sa šialene rýchlým spôsobom vyvíja a vy ste tí, ktorí diktujú, čo sa bude nosiť počas plesových sezón alebo tých voľnočasových. Podľa čoho to určujete? No, myslím si, že tam zohráva najväčšiu rolu taká, že intuícia. Lebo móda veľmi rýchlo vychádza z módy. Uh-huh. Ona umiera veľmi mladá. Takže my máme čo robiť. A keď už teda sa bavíme o pani prezidentke, je ona náročný klient alebo vyslovene dôvera absolútna? Myslím, že je veľmi poslušná. Myslím, že v tomto je to skvelé. Dá si povedať. Áno, áno, je prísna na seba, samozrejme aj na nás, ale v tej dobrej norme, myslím. A čo ostatné dámy, ktoré prídu k tebe, aby si im vytvoril niečo len pre podobné, niečo podobné? Tak operné divy, možno, že... netrepko a neviem, čo ty žiješ, ja neviem, prekade, koho? Si mi tak trošičku nahral na otázku, s ktorou som teda aj neplánoval, či pani prezidentka obliekaním vie určovať módny trend. Či aj iné dámy sa chcú podobať šatami na ne. Myslím, že v kampani to nemala, nebol to jej slogan. A cítiš to, že môže sa to diať? Vieš čo, áno, a ona to začala cítiť tiež, lebo neverila, že niečo také sa môže stať, že veď to sú len šaty, ale ono je tam aj ten príbeh, aj to aj kus kultúry, takže... Je to prestíž pre modného dizajnéra? Je, myslím si, že určite je. Určite je prestíž pre modného dizajnéra vytvoriť exkluzívne šaty na exkluzívne podujatie. Bavím sa teraz konkrétne na to naše top podujatie. Obyčajne to býva ten prvý ples v sezóne. Áno, myslím si, že to je zase taká výsada, že tentokrát som to mal možnosť aj obliekať ako tanečníkov, čiže bola tam spojitosť naozaj že so všetkým, že neboli to len dámy a klientky, ale aj celé to podujatie. No, a tie klientky bývajú náročné na tú prácu? Vďaka Bohu áno, lebo
keby neboli, tak asi tam není to pnutie. Koľko trvá výroba jedných šiat? Pýtam sa teraz špeciálne na šaty a potom ma zaujíma, aby teda som nemusel dať otázku ďalšiu, celá tá kolekcia, módna prehliadka. No tak jedny šaty, čo Zuzka, to trvalo aj 2 týždne, nie? To bol asi taký lepšie. Rekord, áno, nie? To bolo... No a potom si nevypýtaj 5000. No, ale nechala som mu 6. Áno, to je... No zaokrúhluje. Naozaj do posledného dňa, lebo Borisko čaká, či ešte ten posledný večer pred eventom sa naješ, alebo nie, a podľa toho to už dotiahne. Na poslednú otázku mi odpovedz. Ako vnímaš módnu políciu? Potom poviem ako ja. Vieš, ja si myslím, že aj policajtov by niekedy mali zatýkať, takže asi tak. Tak okay, takže nie vždy to býva úplne, že fér voči tým ľuďom. Hovorím aj za nás mnohých, ktorí sa stretávame pri rôznych príležitostiach, napríklad aj s pani prezidentkou. Myslím, že môžem hovoriť aj za Inkognito. Chodí oblečená veľmi vkusne. Ďakujem. Veľmi citlivo. Ďakujem. Celá je aj krásna, sme zničastní. Aj to je vidno, lebo je to potom cítiť aj na pôsobení. Ďakujem vám, sa človek prejavuje. Takže móda má význam a tvorí ju tento pán, volá sa Boris Anečka. Ďakujem vám. Boris, ďakujeme, že si prišiel. Samozrejme, ďakujeme veľmi pekne vám. Verím, že sa vám to páčilo. Ak áno, príďte aj na budúce. Ak nie, tak príďte na budúce aj tak. Pekný večer. Po chvíľky jazdy hovorí taxikár, pozerá do spätného a hovorí: "Pane, prestaňte sa mi tam vyzliekať na zadnom sedadle." "A ja nie som doma a som sa viezol pred dverami." Taxikár zoberie toho klienta, teraz dorazia na miesto a taxikár hovorí: "Tak bude to 20 eur. On mu dáva 10 a taxikár hovorí: "20. Jak to? A ty si sa nevezol." Vieš, taxikár na takú veľmi krátku destináciu a tak ako... Hovorí, to je dobre, no. Tak za 30 sekúnd dorazia, chlapík vystúpi, že ide zaplatiť, mu hovorí, že 2 eurá, mu za 2 eurá hneď šupu. Ešte raz pôjdeš tak rýchlo, si ma mohol zabiť.